Zdravím vás, vítajte opäť pri kanáli Zelená energia, tentokrát na tému rekord. Dnes je 6.12. Mikuláša a mám tu rekord, ktorý som doteraz nikde nezažil a som sa na to tešil, lebo teda vedel som, že raz príde. Ráno sme sa zobudili do krásneho zasneženého dňa a čuduj sa svete, čo sa stalo, panely boli zasnežené a fotovoltaika išla maximum na nejakých 95 W, ani 100 W sme dosiahli. Čiže absolútne že 0 bodov dnes, ale pevne verím, že najbližšie dní sa to znova otočí a panely na streche začnú znova vyrábať.